Slobodnú vinársku republiku opäť obsadili tisícky milovníkov hroznového moku. Na 11. ročníku Strekovského festivalu vína mohli návštevníci ochutnať viac ako 700 druhov vín. Vo viniciach sa nielen degustovalo, ale aj športovalo. Do viníc nad obcou Strekov pri Nových Zámkoch si v druhý deň Strekovského festivalu vína niektorí návštevníci so sebou priniesli bežeckú obuv na miesto degustačného pohára. Prišli sme si zabehať, zašportovať v príjemnom prostredí medzi vinicami. Ako spoločenskú atmosféru s kamarátmi, s priateľmi a nič lepšie ako pribehu si dať potom vínko. Nie je problém. Perfektná atmosféra, veľmi dobré vína, takže ja sa teším. Hlavne potom, keď to dobehneme. Na druhom ročníku behu Strekom Wine Run štartovalo viac ako 700 pretekárov. Trať pomedzi vinice otestovalo takmer dvakrát toľko bežcov a chodcov ako v lani. Bežcov je vyše 660, zvyšný počet zhruba 150 je walkerov. Vína kultúra je medzi bežcami rozšírená, takže o takéto niečo je veľký záujem. V cieli bežcov čakajú a walkerov melonové hody, kúpanie vo víne a vo vlastnom pote. Dĺžka trasy je 7 km, sú nejaké stúpania, klesania, treba s tým kalkulovať, rozložiť si sily. Slobodná vinárska republika Strekov otvorila svoje brány už po 11. raz. Návštevníci si mohli v malebnom prostredí miestnych viníc vychutnať viac ako 700 druhov domácich i zahraničných vín. Cabernet Sauvignon, ružové, vynikajúce, svieže, do tejto horúčavých akurát dobre pasuje. Aj smet zahasí, aj chuťové poháriky zaplní. Ja mám muškat moravský, ja mám radšej také voňavšie vínka, také ženské vína a je tiež úžasný. Na festivale majú tradične miesto len dobré vína. Cez slepú degustáciu sme určili jednak top 15, teda najlepšie strekovské vína a vyradili sme tie, ktoré sem nepatria. Zo 7 štátov 58 výstavov je tu dneska. Miestni vinári navyše vpustili návštevníkov i na miesta, kde skrývajú svoje najväčšie poklady. To prastarých strekovských kamenných pivničiek. Iveta Vareniová, RTVS.